Čaute, tu je Edmo a zdravím vás pri random vlogu. Idem za kamarátom, no ku kamarátovi a čau. Čauko. Akorát sa chcel ísť ku tebe, môžem? Môžeš. Ja som sa ísť za tebou. No, tak ideme. Tak na auto. No, ty zazvoniť na číslo. Do. Idem tam. Prepočte. Počkajte. Skúsim. Jaj. Mal si zazvoniť. Ja som tu zvonil vždy. Jaj. To, ne tu na... Ne tu. Hen zazvoniť. Prečo mám zazvoniť? Ale tam není 000. Kde si zvonil? Ja neviem, kašli na to. A... Počkej, zakryjem vám to, ale nech sa vám lepšie pozerá. Adam, mohol by... Nemáš nikdy, kde by sa mi kryť dal? Nemám. Tak počkaj, Adam. Prepáč, diváci na chvíľku. Poď sem, Adam. To je trocha ďalej, ne? Takže tu si tu asi dám, alebo... Ne. Tu? Ja tu mám rozopnuté. Keby niečo vedia a on čúral na madrac. Ne, robím si srandu. On by to neurobil, ale do vručky. Pípek. No, nečúral na madrac, on je dobrý. Ja som si vás rozrobil. Ináč kamarát, neviem, Nemôže si to dať takto sa mám busa? Ne. To si Adam, ale ty máš Ne. tie tlaky. Ne, Adam, prosím. ne, Ježiš. ne, to čau. Adam, čakaj! Čakaj! Čakaj, máš čakať, Ježiš. Tuto je také, čarovné. Ja urobil som černú čáru s mojou kolobečkou. To není jeho čaro. To je, pozeraj. Nabehnem si. No na slnko to není vidieť. To je vidno, ty. Není! A tu máme naše ihro. Tu máme Tu máme Adama, tu máme potraviny. A ideme do čarovnej komnaty. Tak tu máš flek. Taký? Je to vidno pre divákov? Tuto asi. Asi tu. Tam asi. Moment, hoši, ja si skontrolujem koľko. Dobre, flekovanie už radšej nebude. Keby niečo môj pes vie flekovať. Keď to má nalepené toho, že... To som motherfucker. Adam, čakaj. Tu napísané, som spokojný zákazník, takže buďte aj vy so mňou spokojní. Buďte rád. Počúvaj. No. No.
My, jak ideme tu, možno bude let's play z GTA alebo z Minecraftu. Takže asi z Minecraftu, keď bude voľná obývačka. Pochybujem. Adam! Arrest! Uciekamy za Adamom. Prepačte, že sa to moc kývoce. Jackie Chan nedokáže ani si zobrať kolobežku hore schodami. Dokážem. Ty hej, ty si Adam, ty si Jackie Chan. A moje oko. Dobre. Cečku. Raz. Počkaj. Adam, počkaj. Prosím, na chvíľku. Raz. Môžeme ísť? To robí aj Gogo, že raz. Dobrý raz. Máte pípač.